Ľudia sa ma veľmi často pýtajú, koľko jazykov musia ovládať na to, aby sa mohli nazvať polyglotom. A to je to taká bežná otázka, pretože keď človek počuje polyglot, je to človek, ktorý vie veľa jazykov, tak sa hneď poviete, že no ale koľko to je. Tak ja vždy odpovedám takou protiotázkou, že a čo to znamená vedieť jazyk? A dávam takú otázočku, keby som vám povedala, že teraz sa každý týždeň budem učiť jeden nový jazyk, že iba jeden týždeň tomu budem venovať a trošku sa budem učiť každý deň, ja neviem, 20-30 minút a po mesiaci by ste povedali, že viem 4 ďalšie jazyky alebo nie? Zrejme nie, že? Pretože za týždeň som sa toho asi až tak veľa nenaučila. A tu sa dostávame otázka, že tak, ale tak ako dlho sa musím ten jazyk učiť, aby som už povedala, že už ho viem? Na akú úroveň by som sa musela dostať, aby sa už počítal ako jazyk? No a prichádzame k tomu, že to je vlastne veľmi ťažké odpovedať, pretože na to neexistuje správna odpoveď. Každý človek si môže sám posúdiť, že či vie ten jazyk alebo nie, je to naozaj na jeho vlastnom zvážení. A niekto ho vie možno iba pasívne, niekto iba aktívne, niekto možno vie rozprávať, ale vôbec nevie písať. A takže tam tá definícia toho, čo to znamená vedieť jazyk, je absolútne vágna a spadá do toho veľmi veľa možných verzií toho, ako niekto ten jazyk vie. Takže keby sme sa už aj zhodli na tom, že čo to znamená vedieť jazyk, potom zostáva otázka, že no dobre, tak koľko by ich malo byť, aby bol človek polyglotom. Poviem vám, že neexistuje na to presne správna odpoveď, nikde to nie je presne zadefinované. Zvykne sa hovoriť, že viac ako 5, ale je to len tak tradované na internete, nikto to nikdy presne nepovedal, že prečo by to malo byť 5 a nie 4 alebo 6. Skrátka, polyglot je človek, aby som to zadefinoval trošku inak, polyglot je človek, ktorý sa rád učí cudzie jazyky a učí sa ich stále ďalšie a ďalšie. To znamená, že nie je to človek, ktorý mal v škole 2 cudzie jazyky a teraz ich ovláda a povie si, že je polyglot, pretože väčšina z nás mala v škole 2 cudzie jazyky, ale ešte to neznamená, že sa o tie jazyky veľmi zaujímame, pravda. A ešte je tu taká trošku taký rozdiel s ďalším slovom a to je, že keď je niekto multilingválny alebo multijazyčný, z angličtiny multilingual, tak to je človek, ktorý napríklad sa narodil v krajine, v ktorej sa rozpráva viacerými jazykmi, alebo rodičia sú z rôznych krajín, alebo cestovali, keď bol malý a jednoducho sa tie jazyky nejako na neho nalepili, tak to tiež nie je úplne polyglot, pretože jeho možno nezaujíma učiť sa nové jazyky. Skrátka sa tak stalo, že otec je Francúz, mama je Angličanka, žili v Poľsku a učil sa po rusky, pretože bol v ruskej škôlke. Takže to nie je vyslovene polyglot, je to človek, ktorý skrátka za ten život niekoľko jazykov nachytal. Takže s tým polyglotmi je to žiaľ tak, v podstate som na to neodpovedala, ale ide tam o to, že polygloti sú ľudia, ktorí sa radi učia tie jazyky. Takže pokiaľ aj vy ste na tom tak, že sa učíte už povedzme druhý, tretí jazyk a chceli by ste sa učiť aj ďalšie, tak sa kľudne môžete považovať za polyglota alebo človeka, ktorý je v tom procese polyglotskom. A v každom prípade môžete prísť na akékoľvek podujatia, ktoré sa konajú pre polyglotov, pretože tam nikdy nebýva hranica, koľko jazykov by ste mali vedieť, aby ste tam vôbec prišli.